Z 50 centov na 4 eurá. Takýto skok v cenách pripravuje železničná spoločnosť Slovensko pre cestujúcich v Tatrách. A aká je kvalita služieb? Chátrajúce budovy, špinavé a rozpadávajúce sa nástupištia, zničené lavičky a rozhádzané smetné koše. Toto je realita v Tatranskej Lomnici, v srdci turizmu. Stanica v Starom Smokovci je síce opravená, ale zvyšok Tatier ten len chátra. A teraz za túto službu zaplatíš 4 eurá za jednu cestu? V ktorom inom meste stojí MHD 4 eurá za jednu cestu? Ľudia dochádzajú do práce, do školy a teraz majú platiť viac. Za menej? Železnice Slovenskej republiky, toto je hanba. Tatry si zaslúžia dôstojné spojenie, nie zdražovanie a chátranie. Alebo nám, občanom Tatier, chcú dať aj železnice Slovenskej republiky ranu istoty. Kde boli doteraz, keď bolo treba niečo rekonštruovať a opravovať? Zdieľaj toto video. Nedovolme, aby verejná doprava prestala byť verejná. V Tatrách žijú aj domáci, nielen turisti. Vyzývame železničnú spoločnosť Slovensko na otvorený dialog a konštruktívne riešenie, nie na autoritatívne zvyšovanie cien.